Dobrý deň, moje meno je Julia Žuka, som študentkou ekonomickej fakultetúke. Nachádzame sa v centre Košíc, kde sa dnes budeme pýtať mladých ľudí na ich názor na tému holokaustu. Zaujímalo nás, ako túto historickú tragédiu vníma dnešná generácia a či má dostatok informácií o tom, čo sa skutočne stalo. Čo si predstavíte, keď počujete slovo holokaust? Holokaust, druhá svetová vojna, SS. Tak samozrejme to dianie, čo sa stalo počas druhej svetovej vojny, tie atrocity, ktoré Nemci zrobili Židom počas tohto obdobia, ako tak fakticky, si toto predstavím. Utrpenie, veľa ľudí, nevinných ľudí, násilie. No, ja viem, čo je holokaust, keďže študujem históriu, dejepis, takže viem, o čo sa jedná, čo to bolo, aj kedy to bolo, aj jak to bolo, takže viem si predstaviť, viem, že to spája so Židmi, s národnostnými menšinami a s druhou svetovou vojnou. Niekedy si ani nechcem úplne predstavovať, čo tam zrobili, ale áno. A utrpenie ľudí. Učili ste sa o holokauste v škole? Áno. Áno, spomínali sme si trochu, čiže myslím si, že škoda, ale áno, spomínali sme si, že áno, bola to vec a hovorili sme si. Myslíte si, že je dôležité, aby sa o holokauste hovorilo aj dnes? Určite áno. A oveľa vo väčšej forme, ako sa to aktuálne deje. Áno, určite áno. Si treba stále pripomínať, aby sme sa z nej poučili aj po ďalšie generácie. Určite, hej. Áno, je to dôležité. Je to súčasť histórie. Určite. Veľa ľudí, myslím si, že na to zabúda, takže je to podľa mňa veľmi dôležité. Viete približne, koľko Židov počas holokaustu zomrelo? Dobrá otázka. Je to mnoho. To ty vieš. No, nie som si úplne presne istá, koľko to bolo, ale Mal by som vedieť. učili sme sa presne počet Židov, ale to už si nepamätám. Myslím, že asi okolo 1 milión. Bolo to okolo nejakých 100 000 aj viac. Tam tuším, že bolo ľudí. Viac ako 100 000. Keď rátame všetkých. Ale viac ešte. Ešte viac možno, že aj bolo. Milióny. No, dobre. Avšak bohužiaľ nepamätám si presné číslo. No, 50, nie? Nie. 4 milióny? Asi, neviem, toto ako hanba, ale neviem. 6. 6 milión. Viac ako 6 miliónov. 6, áno. 6, 7. Dobre. Vieme. Už vieme. Myslíte si, že mladí ľudia dnes rozumiejú tomu, čo sa počas holokaustu stalo? Ja si myslím, že áno. Verím tomu, že áno. Tak ako chcem veriť, že áno. Ja tomu rozumiem, som ešte mladý človek, tak na základe seba súdim, že áno. Dobre. Možno tak z časti? Alebo čo v škole sa hovorí, no. Tak len to asi. Podľa mňa v Podľa mňa našom veku ešte hej. Ale mladší, takže 15-roční podľa mňa vôbec ani sa o to nezaujímajú a mali by a nezaujímajú. Určite sa nájdú aj takí, ktorí nie. Ja si myslím, že tí mladí ľudia to aj vedia, ale podľa mňa tam záleží veľa od rodičov. Že keď rodičia vedia, o čo sa jedná, tak aj deti budú vedieť, a keď rodičia nevedia, tak oni zároveň tiež nie. Nie, je to veľký problém, pretože každý hovorí, že na čom je dejepis, ale vlastne budúcnosť je minulosť. Čiže no, nie. Čo by podľa vás pomohlo, aby sa mladí ľudia viac zaujímali o tému holokaustu? Zmení školstvo. Myslím si, že hlavne v školstve by sa to malo, možno by sa ani nemalo začínať od tých starých, od tej starej histórie, ale rovno od tej modernej, že začať presne tou druhou svetovou vojnou napríklad, hej, že ako ísť keby od... Možno, aby sa o tom viac rozprávalo na tých sociálnych médiách, lebo to je teraz najviac sledované, čo sa týka mladšej generácie. Ja si myslím, že čo sa týka holokaustu, tak je to veľké halo, veľké boom, veľa sa o tom rozpráva, veľa je všade plagátov, veľa je nejakých exkurzií, veľa je aj nejakých tých konferencií alebo týchto prednášok o tom, ale ja si myslím, že mladí, keby sa mali viac o to zaujímať, tak by museli sa myslieť. Hej, lebo sa o tom dosť rozpráva, ono to je celkovo nejako popularizované a
Hej. Si myslím, že to je taká najväčšia téma z histórie a z druhej svetovej vojny, ktorá sa rieši vôbec na Slovensku, čiže... Takže oni by museli sami chcieť. Iné sa ich nedá presvedčiť, podľa mňa. Ja si myslím, že dosť by pomohlo, aby sa šírili hlavne pravdivé informácie, minimum hoaxov, respektíve najlepšie než žiadne. Ale ja si myslím, že najlepšie je to vidieť na vlastné oči. Áno. Také zajazdy zo základnej školy. My sme mali osobne, z mojej školy sme tam boli. Nás tam vzali. A to keď človek vidí naživo, na vlastné oči, tak úplne to je iný pocit. Ja keď o tom niekto len tak rozpráva v škole na hodine.